Super, tento pokles patrí nám. Celý týždeň sme vás učili tancovať. Jednu vec sme vás ale nenaučili, a to je poklona. Tak sa všetci pekne postavte. To je jedno, ako stojíte pomiešaní, aj tak ste všetci Slováci. Chyťte sa za ruky, alebo ako chcete. A nech sa páči, pokloniť sa teraz. Boli ste naozaj super. Na záver by som rád ešte zopakoval, že tento tábor pripravuje centrum Univerzity Komenského stánka, kde si to môžu. Aha, povedzte aj vy niečo, jasné. Takže v mene Univerzity Komenského a Centra ďalšieho vzdelávania naozaj ďakujeme Lacimu, ďakujeme jeho pomocníkom a myslím si, že nie len pre zahraničných našich krajín Slovákov toto je veľký zážitok, ale je to zážitok aj pre Univerzitu Komenského a bolo pre nás cieľom Laci s nami spolupracovať. Ďakujem veľmi pekne, my veľmi rádi si vážime, že ste nás oslovili na tento projekt a máte sa spokojní. Ďakujeme veľmi pekne a ďakujeme vám, že ste sa pristavili. Prajme vám pekný deň a my sa vidíme zajtra v tanečnej. Ešte pekný deň. Ahoj!